No krči nás volajú, poďme. Tu sme takto z rána do obeda. Ale iba zajde. To sa ešte uvidí. Vypí, lebo sa ti... Fuj, čo si čo dali? Vytralo. Ale to tak aj chutí, no. No, tak aj viacej nezaslúžiš. To ešte plavo. Keby si doma takú mal. Počúvajte ma, chlapi, no. A zase, aby ste im mysleli, to je len tak zadarmo. Vieme, že si nás nepozvali tak. To na čo chceš? Sem. Potrebujem, mám taký múrik, chcem postaviť a potrebujem vykopať základ doma. Tak hľadám voľakých takých mocnejších a hrubejších. Už ako sa cítiš, no čo ti povedal? Hej, no ako sa cítiš, hej. Povedz rovno. No, na sobotu sme dohodnutí, hej. Okolo polnoci. Ráno hneď o jednej. Dobre. Ale nie, že ma obugánite, ako tí veriaci toho pána farára. Počovského? Nechcel som tak povedať, ale aby sme tu po Pakulíne nedostali. Počuli ste? Nie, rád. Počúvajte ma. Vyhlásili pán farár na kázni, že brigáda tiež bolo treba kostol odkopať. Samozrejme, veriaci sa prihlásili, čože by nie. Prišla deň brigády, nikto. Aj čakali pán farár, stále nikto. Tak sa nás dili, natiahli monterky a začali ti kopať chudáčisko sami. Najdu ti tetka taká popri ňom, z obchodu, kapsy, hľadia. Á, chlapec môj, že sa mi ty na to nevyserieš. Pán farár sa zdvihol. Pán Boh vám pomáhaj, pán farár. A išla ďalej. No. Takže aby som takto nedopadol, hej? Len aby. Ako sa ti začakáva? Ja by som to aj sa... chlapi, zle je. Peklo sa otvorilo, striky vyletujú. Čo som sa ti zarobila? Mara moja, počúvaj ma, ja som ti taká dorobená, keď týchto vidím v tej krčme sedieť a žrať a nás nezavolali. Ja som ti aj z toho slnka umorená. A ja? Pozri. Pozri sa, tak je ti mám mozole na tých rukách od tých hrabľov. Ale to nemá z roboty. A z čoho? Z ležania. Ja ti dám, že zležam. Ja ti dám také mozole. Mara, No, čo? neser ma, ty robiť nevieš, ja som ťa už videl. Ja akože neviem, veď sa dívaj, takto pomaličky, aby som do krížov ma neseklo, Veď práve, nerozčuľuj ma, lebo zaspievam ti tak, ako nás na tých Maďaroch učili. No zaspievaj ma. Mit fogunk csinálni s týma babáma, mi megyünk korčmába, babi za náma, mi parančovnúk, oni vypijú, mi korka fizenti, babi sa skrijú. Prosím ťa, Paľo, už ani netreb, lebo už ťa nemôžem ani počuť. To nepočúvaj, choď domov, my bez teba budeme. Ale poďte, Mara moja, voľa, čo ti poviem. Tu poď. Tu mi podrž. No vidíš, tam je podrž, no tak zase, vidíš, toto je... Vieš, keď Paľo spal, tak som ti mu z rožovky zobral. No. Ale vieš, škodu som narobila, lebo aj do fľašky, aj popri fľaške tieklo. To si hada neolizovala. Aj olizovala, aj špongiou posťahovala. A ja by nezistil, vodou som to doliala. Dobre si spravila. Ja, za to títo na mňa tu kľajú. Že ťa one... Ty všetko tiež musíš počuť. Tam sa dívaj do tých pohárov a do mňa sa nestane. Choď to zobrať. Ale už muzikantov by som aj toto chcela, aj toto vybrať. A to s tým, čo ty budeš robiť? Budem tancovať. A zahrajte mi o tej mojej palenvočke. Ešte si ja. Nedá sa. Palenvočku. Ej, jeszcze si ja
chlopy